Úspešne opatrovať. Opatera osôb v Rakúsku. Optimálny opatrovateľský pomer. Kompetentná a spoľahlivá opatrovateľka je pre celú rodinu výhodou. Z tohto filmu sa môžete dozvedieť, ako môžete nájsť túto osobu a aké sú faktory úspechu pre dlhodobú, stabilnú a úspešnú spoluprácu. Poprvé, ako môžem nájsť vhodnú opatrovateľku? Dobrými možnosťami sú osobný kontakt alebo odporúčanie. Počas osobného stretnutia sa môžete spoznať a môžete si prediskutovať konkrétnu situáciu. Upozornenie. Opatrovatelia osôb vás nemôžu vyhľadať bez vašej žiadosti za účelom reklamy. Sprostredkovateľské agentúry poskytujú podporu vo výbere vhodného klienta a v byrokratických otázkach. Vďaka ich širokej sieti vám sprostredkujú v prípade potreby veľmi rýchlo vhodnú opatrovateľku. Kvalita služieb poskytovaná agentúrami je veľmi rôznorodá. Dbajte na to, aby ste sa informovali presne o ponuke tej ktorej agentúry a vykonajte porovnanie ukazovateľov pomeru ceny a hodnoty. Kliknite sem pre detailné vymenovanie tých služieb, ktoré poskytujú dobré agentúry. Vyberte si obozretne svoju opatrovateľku. Dbajte na vzdelanie, odbornú prax, jazykové znalosti, motiváciu, empatickú schopnosť a samozrejme na vzájomnú sympatiu. Na čo mám dávať pozor, aby som si našiel vhodnú opatrovateľku? Definujte si úplne presne svoje požiadavky na opatrovanie a ošetrovanie. Takto možno zabezpečiť pre obidvoch účastníkov právnu a odbornú istotu. Tip. Vyžiadajte si k tomu radu lekára alebo ošetrovateľa. V Rakúsku môže vykonávať opatrovateľ aj ošetrovateľskú činnosť iba na základe jeho písomného nariadenia. Sem patrí aj uzatvorenie písomnej zmluvy s opatrovateľkou osôb. Táto pracovná zmluva má obsahovať nasledovné údaje. Všetky dôležité kontaktné údaje, okruh činnosti, dobu trvania zmluvy, honorár, hlavné princípy činnosti ohľadne všedného dňa a núdzových situácií, dokumentáciu poskytovaných služieb a pre finančnú transparentnosť vedenie knihy domácnosti. Opatrovateľka osôb nemôže nahrádzať sprievod a podporu poskytovanú rodinnými príslušníkmi, ale práve toto je mimoriadne dôležité v počiatočnej fáze 24-hodinového opatrovania, čo nie je vždy jednoduché. Dbajte na primerané rámcové podmienky. Opatrovateľka osôb sa usiluje o to, aby spĺňala vaše požiadavky čo najlepšie. K tomu potrebuje vhodnú stravu, možnosť pre súkromie a voľný čas. Dajte jej k dispozícii dostatočné množstvo pomôcok pre opatrovanie a vyhýbajte sa okolnostiam, ktoré by prípadne mohli prekážať v opatrovaní. Poskytnite jej určitú mieru samostatnosti. Svoje požiadavky udržujte na reálnej úrovni. Upozornenie. Opatrovateľka osôb nie je posluhovačka alebo upratovačka, ani je slúžkou iných osôb. Základ dobrej spolupráce tvorí čestná, transparentná komunikácia, ktorá si ctí hodnoty, predovšetkým v záujme predchádzania možných jazykových nedorozumení. Ako si môžem dovoliť osobnú opatrovateľku? Tu môže pomôcť federálna podpora. Toto predstavuje v prípade samostatne činnej opatrovateľky maximálne 275 € mesačne, v prípade opatrovania v trvaní 48 hodín za týždeň. Kliknite sem a zistite, či spĺňate predpoklady získania federálnej podpory. Žiadosť sa podáva na príslušnom krajskom oddelení Federálneho sociálneho úradu podpísaná osobne alebo prostredníctvom zákonného zástupcu. Tip. Dokumenty potrebné pre žiadosť sú dostupné na adrese www.bundessozialamt.gv.at alebo telefonicky na čísle 05 99 88. Okrem toho existuje ešte možnosť, aby boli v plnej miere odpočítateľné všetky náklady vzniknuté v súvislosti s opatrovaním, vrátane podpory v opatrovaní kategórie 1. Upozornenie. Získanú podporu oslobodenú od dane, ako napríklad podporu pre opatrovanie, treba odčítať z výdavkov. Následne sa môže vytvoriť bez prekážok opatrovateľský pomer výhodný pre obidve strany.
Ďakujeme, že ste si prezreli toto video. Pre ďalšie informácie k téme opatrovanie osôb v Rakúsku kliknite prosím na nasledovný link.